Ahojte. Dnes mám pre vás len malú informáciu o mojich kurzoch slovenského jazyka. Tak, už je september, to znamená, že začínajú kurzy slovenského jazyka. Alebo už začali, áno, kurzy už začali. Minulý týždeň bola prvá lekcia, ale ešte máte šancu registrovať sa. Ak chcete chodiť na kurz slovenského jazyka, môžete sa registrovať teraz, lebo v niektorých skupinách sú ešte voľné miesta pre ďalších študentov a študentky. Tak, kedy máme voľné miesta? Mám kurzy na rôznej úrovni. Áno, základný kurz, pokročilý kurz, kurz na vyššej úrovni. Tak, pre študentov a študentky, ktorí vedia trochu po slovensky, máme základný kurz, áno, pre ľudí, ktorí vedia základy. A mám 3 možnosti. V útorok o 19:45 slovenského času, alebo v stredu o 9 ráno slovenského času, alebo v nedeľu o 8 večer slovenského času. A táto skupina v nedeľu je trochu špeciálna. To je semisúkromná skupina, to znamená, že je to veľmi malá skupina. Sú tam maximálne 4 študenti a študentky, takže to je malá skupina. Dobre, to bol základný kurz. Pre pokročilých študentov a študentky mám 4 možnosti. Máme kurz v pondelok o 5 slovenského času, v útorok alebo v stredu o 18:30. A tento kurz v stredu je pre ľudí, ktorí majú slovanský jazyk ako materinský jazyk. Áno, napríklad ukrajinský jazyk, poľský jazyk a tak ďalej. Toto je skupina špeciálne pre nich. A potom tu mám skupinu v nedeľu o 18:45 a táto skupina je zasa trochu špeciálna, to je tiež semisúkromná skupina, to znamená, je tam málo ľudí, maximálne 4 ľudia. Dobre, no a pre študentov a študentky na vyššej úrovni, to sú ľudia, ktorí už vedia celkom dobre po slovensky, ale chcú sa ešte zlepšiť. Mám kurz v stredu večer o 19:45 slovenského času. Toto všetko sú slovenské časy. Dobre, tak ak chcete chodiť na kurz, registrujte sa teraz. Link na registráciu je dole pod videom. A keď sa registrujete, prvú lekciu máte zadarmo alebo bezplatne. Ak máte nejaké otázky, môžete ich napísať do komentárov alebo na e-mail a dole je link na ďalšie video, kde je veľa informácií, veľa detailov o tých kurzoch. Napríklad cena. Cenu môžem povedať aj teraz. Kurz stojí 139 eur za 1 trimester. A tento kurz v nedeľu, aj tento kurz, to sú tie malé skupiny, tie semisúkromné skupiny a tento a tento kurz stoja 249 eur za 1 trimester. Dobre, to je všetko a teším sa na vás na kurzoch. Čaute.